Takže čaute ľudia, dneska si ukážeme ako si dať módy do hry Simulator 2009. Takže ako prvé si otvoríte Google a do neho si napíšete toto www.mody alebo prosto do Google napíšete módy do hry Traktor Simulator 209. Módy do hry Traktor Simulator 2009 otvoríte a dáte hneď prvé, tam budú všetky módy, tam si môžete vybrať, na boku budú také tabuľky a tam si môžete vybrať traktory, kombajny, ako takto to bude pousporiadané všetko na boku. A no viete, link dám do popisku, tam to už nájdete. Tak, tam si dáte stiahnuť, otvorí sa vám zložka, keď sa vám to stiahne, tak už si prosto iba to presuniete na plochu, dáte sa tu, takže potom si dáte štart, dokumenty, dáte si My Games a Farming Simulator 209. Potom moc a tu si tú zložku, ktorú ste si stiahli, nejaký mod, tak si to prosto iba presuniete do tejto zložky. Takže dokumenty, My Games, Farming Simulator 2009, moc a tamto prosto hodíte nejako takto a hotovo. Prídete, šup, hotovo. A už by to tam malo byť, a už módy by tam mali byť. Po stlačení P otvoríte obchod a tam to možno nájdete, ak to tam bude. Tak, to je všetko. Ak sa vám video páčilo, tak ďakujem za zhliadnutie. Dajte like, ak chcete. Tak, to je tak všetko. Čaute.